Lidl ako líder na slovenskom trhu ukazuje v praxi znižovanie emisí vo firemnej logistike. Začal s tým už v roku 2018, keď zaradil do prevádzky prvý LNG ťahač. Po 5 rokoch sa firma môže píšiť 35% podielom flotilových vozidiel s alternatívnym pohonom a jedným plne elektrickým Volvom FE. Dnes je pre Lidl ďalší veľký deň. Ako prvý reťazec na Slovensku dnes testuje úplne nový ťahač Volvo FM Electric v plnej prevádzke. Na rozdiel od svojho menšieho brata Volva FE odvezie tento ťahač plne naložený náväz s hmotnosťou 24 tón na vzdialenosť 300 km. 3 elektromotory o celkovom výkone 666 koní, ktoré sú napájané 6 batériami o celkovej kapacite 540 kWh. A to všetko pri nulových emisiách počas prevádzky. Naša planéta potrebuje na trhu lídrov, ktorí sa neboja hľadať riešenia ekologických problémov. Dlhodobým cieľom Lidlu je dosiahnuť do roku 2030 30% neutralitu v doprave, čo znamená, že skoro tretina flotily bude mať pohon na elektrinu, vodík alebo bioplyn.